No, polnoc na dnes hotov. Dobrý večer. Preboha. Prepáčte, skoro ma šlach trafil. Kde ste sa tým... Zaujíma ma darovanie krvi. Aha. Chcete urobiť odber? Ani netušíte, ako. Ako to prebieha. Môžete mi to ukázať. No, tak ako vždy, no. Tu si darca ľahne. Ako ľahne? Dobrovoľne? Áno, dobrovoľne. K tomu ich hádam netreba nútiť. To by ste sa čudovali. A potom im spravíme odber. A to len tak? Nikto sa pritom nebráni, nikto neošedivie, nikto nezakrváca koberec? Nie, cez túto hadičku im naberieme do tohto vaku pol litra krvi a hotovo. Veľmi civilizované. Môžete mi to ukázať? Nech sa páči, ľahnite si. Ľahnite si vy! Ale odbery robí výhradne personál, ktorý je na to kvalifikovaný. A ani som nebol na testoch. Výborne. Začneme aplikovať. Čo sa to tu deje? Ježišku na kryšku! Ale ideš ty! Otvor! Neporazí. Toto je už tretí tento týždeň. Už sme v tom Rumunsku?